Takže ahoj ľudia, v dnešnom videu sa pokúsime nájsť nejaké suroviny, zlato a tak, železo. A chcel by som nájsť aj nejakú dedinku ešte, kým sa ešte dá, kým žijem som povedal. Už dlho žiť nebudem. Tu je železo, ale ono to rizglo, lebo ako... Je to predsa hardcore, takže je to ťažké ako ne a... Tu mám zase len les. Ináč, ale dobre by bolo, aj keby získam uhlie alebo niečo také. Dúfam, že tu nepadnem na niečo alebo do niečoho. Tu je tá bažina, dobre. A ja ju asi obídem, lebo v bažine nič takého není a si myslím, že je to len strata času. A skúsim to obísť. Tady teda, no. Tam už to nie je, takže dobre, prejdeme cez bažinu. Ale tam je púšť, tam idem ako v púšti, že nič není, len vesničky občas, ale stojí mi to za to, lebo keď tam bude desert pyramída, tak máme vyhraté. Tam môže byť enchantované zlaté jabko. A som vedela, či to bude púšť, alebo je tu len taká skala. Tuším, nemôže sa generovať len tak toto. Kde tu bude asi aj púšť, nie? Však je piesok, tu sandstone. Ok, tu je hora. Toto je tu akože levitka. Ja do hory nepôjdem, lebo no. Ako z hora výhľad, ale inak nič tu nie je takého. V tej hore. OK. Takže na železo bude ťažšie, ako som si myslela. Tam je tajga. Takže v blízkosti tisícky blokov bude asi iglu, lebo býva tajga, potom tundra. Takže asi to bude niekde snežný bióm. A vlastne na tej hore nič nie je.
teda aspoň si myslím. Je to púšť, alebo... Teraz rozmýšľam, že či je to len púšť, alebo... Že či je to púšť, alebo len... tak skalný monument. No, proste, že pláž. Jasné, že je to pláž. Teraz môžem urobiť veľký risk, že odídem stadeto na loďke. Keby sa aspoň dalo, že nejak dať na loďku posteľ. Lebo keď ideš na loďke, ako nič sa ti nemôže v podstate stať. Má na teba kto zaútočiť. A teda môžem ísť aj takto z boku a zistím, že aké sú tu bámy. Takže tu je tajga. V tajge nebývajú tuším žiadne štruktúry. Dedinky tam bývajú raz za čas, ale moc nie. Vidím dobre? What? Jak to môže byť vo vode? OK. Niekde blízko bude vesnička, lebo ďaleko týchto vesničky. Ale ja už som hral survival na tento a ma zabil niekoľkokrát. Takže nechcel by som ich naštvať. Ale ako mohol by som ich prepadnúť z hora. Len mám málo blokov. Urobím si lopatu. Dobre, idem tam, aj keď to bude cena môjho života. Dobre. Tyčky a lopatu. Tyčky si dám naspäť, čo sme sa silní. Pokúsim sa vyťažiť vlastne tú hlinu a teda mením cieľ tohto videa bude vyťažiť teda čo najviac hliny a v ďalšom videu pôjdeme prepadnúť tých, jak sa volajú, pillagerov z hora. Takže len kopáš dovtedy, kým sa mi nezničí lopata. A pôjdeme na nich nejakou cestou. Takže len ťaží bloky, kým sa mi nezničí lopata. Budem to
princípom schodov a potom tam hore. Takže postačí, myslím, že nejaký stav hliny. Tá ruka sa určite ešte musím 24 ale nezískať, ale to nebude až taký problém. Teda po to zlato sa vracame, budem mať cestu, si nepamätám a zlato nie je až také vzácne. Dobre, takže ahoj ľudia a toto video už končím. Nezabudnite dať like a odber a uvidíme sa v ďalšom videu. Ahoj.